Speva, pieseň i tanec sú výrazom tvorivej sily nášho človeka, ktorý nimi dáva hod životu, ako aj zemi, s koreňou, z ktorých on vzišiel. Moje meno je Michaela Závodná a som rada, že mám tú česť sprevádzať vás dnešným programom Kubánkou hostnou. A rovnakým potleskom verím, že privítame aj vzácneho hostia Juraja Kubánku.